Takže od teba sa tak bije viacero miest. Bijú sa od teba Prešovčania, Hlovčania, Nitrania, že ty si odtiaľ, tak odkiaľ si vlastne? No tak mi to samozrejme lichotí, že sa o mňa bijú, ale poviem to tak, ako to je. Narodil som sa v Nitre, bývam blízko Hlohovca a môj otec je z Prešova, takže asi je to dostatočne vysvetlené. A to, že sme napríklad točili aj klipy v Prešove, to už je náhoda, lebo sme mali výborného režiséra Jarisa, ktorého týmto pozdravujem. On je z Prešova a pozná dobre región a vie tam natočiť kvalitný klip. Takže keďže sme sa pre ňoho rozhodli, tak sme robili veľa tam. A ľudia si tým pádom trošku aj myslia, že som odtiaľ, ale nie je to úplne lož, čiže nejaké korene tam sú. A ty sa akože cítiš niekde viacej, alebo niekde ti tak lepšie, alebo ako? Ja sa necítim byť niekde viac doma alebo menej doma, pretože my robíme strašne veľa koncertov cez rok a strašne veľa kilometrov a prakticky chcem sa poďakovať aj našim fanúšikom, že mi všade spravia domácu atmosféru. Prišiel do redakcie List, kde sa ako mladá začínajúca speváčka pýta, že koľko ty zarobíš na takomto koncerte, lebo chce vedieť, či sa jej to akože vôbec oplatí riešiť. Tak momentálne robím hudbu profesionálne 11. rok a prvý rok sa tým živím, takže či sa to oplatí, no 10 rokov sa to naozaj neoplatilo, áno, vždycky som to chcel robiť a teraz sa to už oplatí. Ale leto si neužiješ na dovolenkách asi veľmi, čo? Aj teraz v Žiari vlastne, ako sa ti dneska také horúčave spievalo? Bolo dneska veľmi dobre v Žiari, naozaj bol som prvýkrát na City Feste. Veľa som už o ňom počul, ale prvýkrát som tu hral. Veľmi dobrá atmosféra napriek tomu, aké bolo teplo. A dovolenku som si už užil, lebo sme si spravili vyslovene dovolenku kapelnú, aby sme mohli ísť každý nabrať sílu, načerpať a také ako bolo by to asi hlúpe ísť v decembri na letnú dovolenku, alebo museli by sme ísť veľmi ďaleko. Takže sme to spravili cez leto. Teba vždycky po koncerte obklopia od malých báb až po staršie báby, ale sú tam akože aj chalani, ale predsa len zasahuješ takéto ženské publikum. Je to to, čo si akože ty aj od začiatku chcel? Akože je to fajn? Keď sa takto baví ťa to, alebo ideš to ešte niekde posunúť, alebo ako to je? Ja ich vnímam ako svojich fanúšikov, či tam bude prevažne viac chlapov alebo chalanov a viac dievčat, to nikdy nemôže človek ako odhadnúť. Som rád, že sú aj, samozrejme viac dievčat. A nie je to dôvod, pre ktorý som začal robiť hudbu, takže berem to ako súčasť a lepšie je mať viacej dievčat ako fanúšikov, ako mať málo fanúšikov, takže ja som rád, že ich mám a že im tie pesničky prehovárajú do duše a že si ich užívajú, takže teším sa z každého jedného fanúšika.